Vážení poslucháči, vitajte pri ďalšom podcaste venovanom teologálnej modlitbe. Spolu so mnou je tu otec Leopold Jablonský. Srdečne vás pozdravujem všetkých našich poslucháčov. Zostáva posledná z teologálnych čností najväčšia, ako hovorí svätý Pavol, láska. Hrá v troch registroch. Láska k Pánovi, láska k blížnemu, láska k sebe. Tieto tri lásky nie sú totožné, ale vyrastajú z rovnakého koreňa. Všetky tri sú obrazom večnej lásky, ktorá spája Otca a Syna v duchu. Je to presne ten istý duch, ktorý nám bol daný stabilným spôsobom od Turíc a ktorý nám umožňuje milovať tak, ako milujú Otec a Ježiš. Takže uzatvárame v krátkosti a pri všetkej skromnosti túto našu trilógiu cnosťou lásky, božskej lásky. Môžeme o nej teda hovoriť veľa vecí, ale asi nemôžeme o nej povedať v prvom rade to, že my ju dokážeme nejako vyprodukovať. Opäť zdôrazňujeme teda našim poslucháčom, že je to niečo, čo je nám darované, schopnosť milovať takýmto spôsobom, pretože my sme schopní milovať aj ľudským spôsobom v takom prirodzenom ráde. Aj tá ľudská láska je nejakým odrazom tej lásky, ktorou je len Boh, ale vo svojom spôsobe a vo svojom druhu, ale nie úplne a dokonale, pretože tá naša láska opäť vždy je poznačená aj následkom dedičného hriechu, rôznymi egoizmami, sebectvami a tak ďalej, čiže ona je nejakým spôsobom pokrivená, ale stále je to láska. Čiže je takým darom, ktorý nám Boh dáva, schopnosťou milovať Jeho, milovať blížnych, milovať seba samého, ako povedal Don Poisson. A ako mnohí ľudia sa tak aj pýtajú, však som kňaz niekoľko rokov, skoro 20, že nejak necítia, že by Pána Boha milovali. Chceli by to akoby nejako tak odmerať, že či ho dostatočne milujú. Lenže jediný merací prostriedok, ako to odmerať, nám ponúka práve apoštol Ján vo svojom liste. Že to nie je opäť o nejakých sentimentoch v tej modlitbe, ktoré keď sú nejakým spôsobom exaltované, tak vtedy si poviem, že Boha milujem, teda dobre. Ale apoštol Ján hovorí, že tá realita lásky k Bohu sa pozná práve v tej láske k blížnemu, že to je najjednoduchšie meradlo. A my môžeme povedať aj v tomto texte, a nebudeme sa mýliť, že aj láskou k sebe, ale opakujem, nejedná sa o žiadny egoizmus, o žiadnu nejakú sebalútosť, samoľúbosť alebo narcizmus duchovný, ale to, čo povedal už Augustín, čo som už v prvej časti povedal, že mať súcit a milosrdenstvo so svojou vlastnou dušou, že pozerať sa na ňu naozaj pohľadom, ako na ňu pozerá Boh, z ktorého rúk vyšla, keď ju stvoril. Konec koncov Dávid sa modlí a hovorí k svojej duši. Žalmista teda. No, dokonca aj modlitba samotná, teraz som čítal svätého Augustína Probe jeho pojednanie o modlitbe, kde Augustín hovorí, že naša ústna modlitba, keď sa modlíme, napríklad žalmy, sväté písmo alebo iné modlitby nejakých svätcov alebo liturgické modlitby, tak on hovorí, že my ich nehovoríme Bohu v tom zmysle, že Boh ich potrebuje počuť, lebo nevie niečo, čo sme mu ešte nepovedali, hej? Alebo že by sme ho tou modlitbou informovali o nejakých našich potrebách alebo úmysle ho chváliť, že toto on nepotrebuje, ale že tou modlitbou a tými svätými slovami liturgie Božieho slova sa prihovárame svojej vlastnej duši slovami, ktoré povedal sám Boh, či už vo svojom slove, vo Svetom písme, prostredníctvom inšpirovaných liturgických textov, ktoré zložili mnohí svätci a mystici, že my sa tým prihovárame svojej duši Božími slovami. To je veľmi zaujímavý pohľad na modlitbu. Opäť je to, že nie ja som ten, ktorý produkuje nejakú modlitbu. Preto odporúčali o nej modliť sa, dajme tomu tie modlitby ústne, tak pološeptom alebo nahlas, aby som sa vyslovene prihováral tej duši, že používam svoj vlastný hlas, aby sa mohol Boh prihovoriť mojej duši. Opäť je to ten postup, že áno, Boh je ten prvý, ktorý pristupuje a nie ja, ktorý niečo produkujem a chcem teda tým to vysypať na Pána Boha všetko. Ešte k realite Božej lásky by som doplnil, že tu jednoznačne teda preskúša tá sviatosť brata, ako si zdôraznil, ale zároveň
Jo, preskúša aj náš vzťah k Božím prikázaniam a k Božiemu slovu. Ako hovorí Pán, kto ma miluje, zachováva moje slovo, alebo na inom mieste, kto ma miluje, zachováva moje prikázania. A teda, čo je to táto teologálna láska? Dom Poissonu definuje, respektíve popisuje týmto spôsobom: teologálnu lásku si netreba mýliť s veľkými vášnivými porivmi, ktoré prebúdzajú vlny v našom srdci alebo v našej senzibilite. Tie nemusia byť v protiklade so skutočnou láskou, ale nachádzajú sa na inej úrovni. Pravá láska nepominie ani na tomto svete, ani na druhom. Veľké vášne sú ako vlny mora, prudké, niekedy mocné, ale premenlivé, schopné ustúpiť úplnému pokoju. Áno, áno. To je veľmi silné, že? A častokrát je to aj taký úprimný omyl mnohých zbožných ľudí, že si myslia, že práve tieto nejaké vášnivé porivy v modlitbe sú prejavom lásky k Bohu. Mnohým sa aj nezdá to, čo si citoval, že láska k Bohu sa prejavuje tým, že zachovávam jeho prikázania, alebo že počúvam jeho slovo, ako teda Ján hovorí, že kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo. Môj otec ho bude milovať. Prídeme k nemu, urobíme si u neho príbytok. Že táto láska k jeho slovu je vlastne akoby podmienkou jedinou, aby Boh mohol vo mne prebývať. Pretože keď naozaj niekoho milujem, tak ono to ale naozaj je táto skúsenosť aj v ľudských vzťahoch, že a zvlášť v dnešnej dobe, keď tie vzťahy sú veľmi fluidné, z začiatku majú obrovský veľký výtlak vášnivý a potom to veľmi rýchlo padne a tu sa presne ukazuje to, že to veľa neznamená. Hej. Patrí to k láske, ale nie je to nič trváce. A keď Ježiš hovorí, že ten, kto miluje moje slovo, zachová moje prikázania, ten ma miluje, to znamená, že keď milujem Pána, tak jednoducho bažím po jeho slove. Mám k nemu úctu a chcem ho realizovať, pretože viem, že to je slovo lásky v prvom rade. Dokonca dnes som sa stretol aj medzi veriacimi ľuďmi, že teda akože zachovávať Božie prikázanie, že to je prejav lásky, že sa im to nejako tak nezdá, pretože sú už alergickí na to, že niečo sa prikazuje. No a práve tie prikázania sú strážkyňami lásky. V takom najzákladnejšom zmysle, že strážia hranice lásky. A všetko, čo ich narušuje, tak narušuje lásku k Bohu a k blížnemu. Takže to sú také praktické naozaj meradlá tej lásky k Bohu, pretože všetko, čo vychádza z milovaného, tak je drahé aj tomu, kto miluje. Ak to tak nie je, tak môžeme hovoriť o človeku, ktorý verí v Boha možno tým prvým spôsobom, tým rozumovým spôsobom, týmto vierou filozofov, ale nie tou vierou, ktorú tu nazývame teologálna činnosť viery, ktorá je darom a ktorá smeruje k budovaniu toho dôverného a bezprostredného vzťahu s Otcom. Bezprostredného a osobného vzťahu s Otcom, na to nadviažem. Teologálna modlitba nás uvádza do osobného vzťahu s niekým a nie s niečím. Je to skutočné stretnutie medzi tebou a Otcom, alebo jeho synom, alebo ich duchom. Už ich nedosahuješ prostredníctvom myšlienok, hoci aj vznešených, alebo intelektuálnych kontemplácií mystéria. Ježišovo slovo, ktoré zakladá našu vieru, ústi priamo do jeho srdca, bez akéhokoľvek sprostredkovateľa, rovnako ako do srdca Otca alebo Tešiteľa, v jednoduchosti božskej jednoty. Ježišovo slovo ústi priamo do srdca Svätej Trojice. Ako by bolo možné zjednotiť sa so Svätou Trojicou a stať sa účastným na tom vnútrotrojičnom pohybe lásky, pokiaľ by ma tam nevoviedlo jeho slovo a pokiaľ by som sa ja s týmto slovom nezjednotil i tým spôsobom, že mu podriadím svoju vôľu, teda počúvam prikázania, plním jeho slovo. To je nutným znakom jednoty, pretože moja vôľa sa zjednocuje s jeho slovom. Inak som v podstate vzbúrenec. A vzbúrenec je ten, ktorý má mentalitu diabla, to si povedzme na rovinu. Diabol je ten, ktorý sa búri neustále voči Bohu. Preto tá falošná dichotómia medzi láskou
a poslušnosťou Božiemu slovu je niečím, čo je evanjeliám úplne cudzie. Áno, ono je to asi aj pokrivený obraz lásky, zvlášť v súčasnosti v západnej kultúre, že láska je naozaj niečo to vášnivé, sentimentálne. Niečo, kde behajú motýliky v bruchu. Ešte v lepšom prípade možno nejaký súcit s človekom, ale aj súcit nemusí mať božský pôvod. Hej. Dokonca môže byť falošný a môže byť škodlivý v niektorých prípadoch. Ešte keď som bol študent teológie 20 rokov dozadu, mali sme takého starúčkého jezuitu, profesora Emila Krapku, ktorý nám prednášala. To bol nielenže vzdelaný muž, ale to bol svätý muž, tento páter Emil Krapka. A on častokrát nám hovoril, že on by zakázal slovo láska na 20 rokov. Mm-hmm. A to kvôli tomu, že a to bolo 20 rokov dozadu, hej, ešte nie je to ten prudký vývoj doby na západe, ktorý zažívame my teraz. Toho sa on nedožil a hovorí, že tie falzifikáty lásky, ktoré sa dnes ponúkajú, že to je neznesiteľné. A hovorí, že zakázal by som to slovo na 20 rokov, aby sa možno znova vynorilo z toho tichého priestoru s novým obsahom a skutočným obsahom. S novým leskom. Citát. Všimol som si, ako je v celom Jánovom evanjeliu výčitka, ktorú Ježiš neustále adresuje Židom, tým, ktorí nemôžu alebo nechcú veriť, vždy rovnaká. Sú neschopní alebo sa robia neschopnými prijať ho. Počujú tie isté slová ako učeníci. Sú svedkami tých istých znamení, sú dedičmi tých istých prísľubov, zasľúbení, ale zostávajú ďaleko od Ježiša. Nedostávajú sa s ním do kontaktu. Len na neho premietajú svoje úvahy, teórie, namiesto toho, aby videli jeho samotného a nechali sa osvietiť v hlbine srdca. Neveria. Chcú si udržať odstup medzi myšlienkami, ktorých sa cítia byť vlastníkmi, a realitou Božieho daru, ktorá by ich nútila vzdať sa všetkého a otvoriť svoje srdce synovej osobe. Opäť nárok viery, ktorý je dosť radikálny a ktorého sa farizei, zákonníci alebo tí Ježišovi oponenti desili, pretože je naozaj radikálny vzdať sa všetkého a otvoriť sa tomuto človeku, ktorý tu stojí a nárokuje si nielen, že je Mesiáš, ale že ja a Otec sme jedno a podobne. Bola to veľká výzva, ale nakoniec je zaujímavý popis tej situácie. Učeníci i títo oponenti náboženského establishmentu sú v rovnakej situácii de facto. Tie isté slova, tie isté znamenia, ale iná odpoveď. A v čom je tá iná odpoveď, v čom sa to líši, je tá otvorenosť a ten odstup. A je vidieť i to zdôraznenie, že je to naša vôľa, ktorá si drží ten odstup. Alebo sa pustí a otvorí. Vidno tam ten moment toho rozhodnutia. Priestor preň. Ale opäť aj tú ranu dedičného hriechu, že to moje ja, ktoré chce byť ako Boh, nemôže pustiť niekoho, kto je skutočný Boh do svojho vnútra. To je zlatá niť nášho každého jedného človeka. Ale aj každého jedného ľudského príbehu. Ja to vidím v spovediach, že neustále sa to naše hriechom poznačené ja nejak v malých či veľkých alebo skrytých či zašifrovaných veciach neustále búri voči Bohu. My sme naozaj vzbúrenci. Neustáli. Nož, a ak by o tom chcel niekto pochybovať, tak Dom Povazom píše to isté. Je to trochu to, čo prežívame aj my. Do tej miery, do akej sa na spôsob Židov my držíme všetkých stvorených vecí, ktoré nás uspokojujú, namiesto toho, aby sme sa odovzdali božskej osobe, ktorá nám nemôže dať nič iné, len seba samú. Nie je teologálna modlitba práve týmto bezhraničným a nelimitovaným sebadarovaním sa tomu, ktorý nás miluje? Ježiš má veľké nároky na nás, chce všetko, ale má na to právo, pretože on sám ponúka všetko. Pretože Boh nemôže dať menej než seba. Boh nemôže dať menej než seba. My to dokážeme dať.
kúsok svojho času, dať kúsok svojich peňazí, dať kúsok svojej pozornosti niekomu, ale Boh nedokáže dať menej než seba. A za každým. A tak, ako sa Boh sťažuje s ústami prorokov a tak, ako to aj vyjadril svätý František z Asízy, keď plakal a jeho bratia sa opýtali, že prečo plače a čo mu teda je. A on teda vykríkol, že plačem, pretože láska nie je milovaná. Že Boh, ktorý je láska, tak sa mu, on dal všetko a jemu sa neustáva od nás všetko. A on to nejak tak pochopil v tej modlitbe a mal ten dar slz v tej chvíli. A toto aj Boh cez mnohých prorokov akoby vyčítal ľudu v tom dôvernom vzťahu ženícha a nevesty. Ľud ako nevesta a Boh ako ženích, že mu neopetuje tú lásku. A napriek tomu Boh neustále zápasí o tú svoju stratenú nevestu, o tú dušu a dáva všetko, aby ju premohol tou svojou láskou. Takže naozaj je to úplne oprávnený nárok, že chce všetko, lebo on dáva všetko. A tá jednota, ku ktorej smerujeme s ním, tak si vyžaduje všetko. No, napokon to naše všetko, ktorého sa vzdávame, je ničím a nachádzame ho tak či tak premenené v Bohu. Nejak ho nestrácame, ale nachádzame ho v Bohu premenené, pretože on je základom každej skutočnosti. V ňom trvá a je a nejaká strata v Bohu neexistuje, ale je to strata niečoho iného. Je to strata toho, kým nie sme a toho, čo nie je. Je to strata akéhosi tieňu nebytia. A nejaké ilúzie. Áno. V tomto sme naozaj geniálni iluzionisti. A tej ilúzii sa držíme, stojí čo stojí. Ona sa ale rozplynie minimálne vtedy, keď prejdeme tú bránu smrti, tak tieto ilúzie sa rozplynú, čo sme si držali a naozaj môžeme stratiť všetko. Nuž, Pán nás pozýva teda do radikálnej obnaženosti, aby sme sa vyjadrili slovníkom mystikov radikálnej obnaženosti našej duše. A tu nastáva otázka, aká modlitba v tejto obnaženosti, aký typ modlitby je najadekvátnejší v tejto skutočnosti. Dom Poisson predstavuje modlitbu mýtnika. Modlitbu, ktorú hesychasti tisícročia sa modlia, Kyrie Ježišu Christe, eleison me, alebo Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou, ale ruská cirkev, ale respektíve ruský svet si dodávajú nado mnou hriešným. Prečo je toto podľa Doma Poissona teologálnou modlitbou par excellence? Čo myslíš? Táto modlitba, prečo? No skús aspoň krátko ocitovať z toho jeho textu o teologálnej modlitbe. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že náš hriech nám nikdy nebráni predstúpiť pred Otca milosrdenstva. Naopak. Jedine On sa môže zmilovať a zariadiť v tajomstve svojej nežnosti a moci, aby sme boli ospravedlnení, aby sme boli príjemní, priateľní, s láskavosťou, pretože sme uverili, že je súcitný a plný milosrdenstva. Trvám na tomto bode, pretože sa mi zdá, že skutočne tvorí jadro teologálnej modlitby. Nás, úbohých dedičov Adama. Skreslené duchovné tradície, obmedzená kresťanská výchova spôsobujú, že v drvivej väčšine prípadov je hriešník vnútorne presvedčený, že v Božích očiach už nemá právo na existenciu. To najlepšie, čo môže urobiť, je utiecť čo najďalej od neúprosného pomstiteľa nebies. Aká karikatúra evanjelia. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby svet bol spasený a nie odsúdený. Mohli by sme v tomto zmysle hromadiť citáty z evanjelia a listov. Hriech sa stal zjavovateľom nekonečnej hĺbky otcovej lásky k jeho deťom. Všetci teda máme povolanie mýtnikov, pretože všetci sme hriešnici, povolaní k dôvernému vzťahu s Bohom. Vychádzame zo samotného príbehu evanjelia. Ten mýtnik, ktorý si je vedomý svojho hriešného spôsobu života a s jeho svedomím to jasne vyčíta, on si je toho vedomý, predsa
mu to nezabráni, aby do toho chrámu prišiel. Ten nesprávny postoj by bol, tak keď žijem takto, tak by som sa ani pred Bohom nemal ukázať. Ale on tam napriek tomu príde, ale nie preto, aby sa v tom chráme vystatoval a vyviňoval zo svojho hriechu, alebo očakával nejakú ratifikáciu zo strany kňazov, však to je v pohode, to nevadí, si super chlap aj tak, že máš nejaké slabosti. Ako to vidíme aj dnes, že namiesto tohto ducha pokánia je na pretres dňa nejaká snaha ratifikovať tie svoje hriešné návyky a stavy, a dokonca ich demonštrovať alebo sa nimi chváliť, tak toto naozaj nie je cesta skutočnej vnútornej premeny, ale opäť toho vzbúreného ega, ktoré chce nastúpiť na miesto Boha. Paradoxné je, že túto modlitbu mýtnika, tento postoj srdca je čímsi esenciálnym v živote svetcov. Áno. Čím je človek bližšie Bohu, tým viac stojí ako mýtnik pred ním a neustále opakuje: zmiluj sa nado mnou hriešným, pretože si uvedomuje tú svoju biedu, nekonečnú vzdialenosť. Ale zároveň si uvedomuje i Božie milosrdenstvo a jeho odpustenie nekonečné. Tá modlitba: Pane, buď milostivý mne hriešnemu. A Ježiš hovorí, naozaj tento bol ospravedlnený. Pretože bol tam aj farizej, tiež človek, ktorý prišiel do chrámu, bol veriaci, bol zbožný a tiež mal nejakú modlitbu, v ktorej centre bol on sám. Nie Boh, samozrejme. Ale naozaj sa toto môže odohrávať, tento vnútorný postoj, v takých nuansách duše, ktoré si nemusíme uvedomovať. Pretože na jednej strane ten postoj kajúcnika a to, že som omilostený hriešnik, je dôležitý. Mať tohto ducha pokánia a neustáleho obrátenia, a nakoniec aj samotný nízky život, kde sa neskladajú sľuby chudoby, čistoty a poslušnosti, ale stability miesta trvalej konverzie, trvalého obrátenia je touto snahou nechať sa premeniť Pánom. V duchu pokánia, na druhej strane tento duch pokánia a vedomie, že som naozaj omilostený hriešnik, mi nebránia priblížiť sa, pretože nad tým všetkým je tá istota jeho lásky, ktorá vychádza z tej neotrasiteľnej viery, že som ním milovaný, a tej nádeje. Čiže toto sú akoby dve také protiklady, ktoré vyvažujú ten postoj. Vedomie toho, že som naozaj hriešný, ale to ma nevyhadzuje z Božej prítomnosti. Mm-hmm. Na druhej strane to vedomie tej jeho lásky ma naozaj priťahuje a Boh vie, že ma potrebuje zobrať do svojho náručia, že potrebujem cítiť to prijatie, tú lásku, a bude so mnou pracovať ďalej a pôjdem tou cestou, ktorá je nutná, očisťovania, osvecovania skrze jeho slovo, zjednocovania. Touto cestou iste musím prejsť, ale nemôžem od neho utiecť. Ale tu si akože dovolím naozaj poukázať na niečo, čo sa môže nachádzať nielen v takejto nejakej viditeľnej forme, ktorá je taká plochá a surová, hrubá, ale aj v takých väčších odtienkoch našej duše. Teraz v rámci jubilejného roka teda boli rôzne púte do Ríma a bola tam teda aj tá kontroverzná púť tej skupiny, ktorá sa nazýva Tenta di Giornata. Sú to teda ľudia, ktorí sú inak sexuálne orientovaní v rôznych tých podkategóriách a nejakých druhoch, kde sa nejaké zaradzujú, a úplne sa v tom asi nevyznám, ale to nie je podstatné. Ale v čom tá púť bola pre mňa zarážajúca, bola v tom, že sa mi javila, keď som to sledoval, ako demonštrácia a chválenie sa tým svojim životným stavom a demonštrovanie pred všetkými akúsi hrdosť na to, že kým teda my sme. A chýbal tam práve tento postoj, že prišiel som na púť práve v tohto duchu pokánia. Ako naozaj mýtnik, ktorý si je vedomý svojho stavu, vedomý si aj toho, že Pán ma neodoženie, nech som akýkoľvek a nech sa zaradzujem do akejkoľvek skupiny, že Pán ma naozaj prijíma, ale prijíma ma práve preto, že som si vedomý tej svojej chudoby a že v pokore prechádzam pred neho a dávam mu tej svoj život aj takýto možno vnútorne rozorvaný.
Ale keď tam prichádzam v tomto postoji, ktorý som tam ja teda vnímal a ktorý oni vehementne prezentovali, tak to presne nie je ono. Hej? Za akým spôsobom mám pristupovať k Pánovi. A potom to jeho odvolávanie sa na jeho lásku sa mi zdá až také arogantné a také bohorúhacké. Slovami Dona Powasona, ktoré používa v tomto texte, hovorí o tom byť presvedčený, veriť, že Boh ma miluje, ale doplňa to tým nutným chcieť byť premenený. A to ide v ruku v ruke. Áno, takže ale toto hovorím, toto je taký možno príklad veľkej takej hrubosti tohto nebezpečenstva v duchovnom živote, ale on môže mať aj oveľa také menšie nuancy, kedy čakám od Boha prijatie, lásku, pochopenie a on mi ju je pripravený vždy dať, pretože som naozaj jeho dielom, vyšiel som z jeho rúk, z jeho srdca. Ale kedy sa to bolo už také opovážlivé spoliehanie sa na Božie milosrdenstvo, akoby naozaj, že hľadám spôsob, ako sa vymeniť bez Boha. Ja sám sa vyvinujem. Len preto, aby som si ospravedlnil to, že sa nechcem nechať premeniť. A tento postoj môže byť naozaj v malých veciach, ktoré druhí ľudia nevidia, ktoré neboli tak viditeľné ako táto udalosť, ktorá sa odohrala v jubilejnom roku, ktorú som spomínal. Ale môže sa odohrávať naozaj v skrytosti tej duše, ktorú nikto nevidí, s rovnakým postojom. V závere Don Poisson, v závere tohto textu sa dočkáme od neho ešte ďalšej takej charakteristiky teologálnej modlitby, ktorá mne sa javí byť ako takým jaderným zhrnutím a síce ako tichej dôvernosti s Bohom na dne chudoby. Máš ešte niečo, čo by si chcel dodať? Povzbudiť našich poslucháčov, aby sa pustili do takéhoto dobrodružstva modlitby, objaviac ten prameň, ktorý majú v sebe a nemajú ho zo seba, ktorým je sám Boh prítomný v nich skrze tú pečať krstu, keď dostali milosť Ducha Svätého a s ňou tieto vliate dary viery, nádeje a lásky. Aby sa teda mali odvahu podujať na toto dobrodružstvo, pretože to Otec od nich očakáva, pretože sa chce s nimi stretnúť a to je to podstatné. A keď sa do toho pustia, tak zistia, že naozaj je to jednoduché. Nie je to ťažké, ale my sme komplikovaní a preto je to pre nás ťažké. Boh nekomplikuje veci. Ako hovorí iný Kartuzián na inom mieste, že Božím znakom je jednoduchosť. Jednoduchosť vnútorného života, istá jednoduchosť života. A že komplikácie nie sú Božím znakom, že komplikácia je znak, že človek do toho vstúpil so svojou premrštenou angažovanosťou. Dovidenia. Dovidenia.